Ešte z mojej strany vás čakajú dve úlohy a tá prvá je úloha tancujúca minca. Položte mincu na hrdlo silne schladenej fľaše. Po čase začujete zvuk a minca sa začne pohybovať. Vysvetlite jav a preskúmajte, ako relevantné parametre ovplyvňujú tanec mince. Čo máme v tom zadaní? Hej? Hovorí sa tam o dvoch veciach. Hovorí sa tam o zvuku a o pohybe. Potom sa tam hovorí o tanci. To je už viacej pohyb asi ako zvuk. A hovorí sa tam o relevantných parametroch v zásade. Hej. To znamená, že z môjho pohľadu to budem rozdeľovať trochu na tie dve veci. Jedna je teda ten pohyb, respektíve tanec, a druhá je zvuk. Poďme si najskôr povedať nejaký teda ten základný popis javu, že čo by sa tam mohlo diať. Máme fľašu, ktorá je studená. Keď máme studenú fľašu, tak aj vzduch vnútri v tej fľaši bude studený. Fľaša sa postupne ohrieva, postupne sa ohrieva samozrejme aj ten vzduch v nej, tým pádom sa rozpína ten vzduch. Na to, aby sa ten vzduch rozpínal, no tak jediný spôsob, kde môže unikať, je nejakým spôsobom cez hrdlo fľaše. No a aby to celé fungovalo, tá minca musí dobre tesniť. Pokiaľ tá minca dobre tesní, tak ten vzduch z tej fľaše unikať nemôže, kým je tá minca zatvorená. Hej, to znamená, v istom momente tá minca sa odklopí, pustí ten vzduch von a zasa sa záklopí. No a toto je timing ako z Hollywoodu, pretože práve prichádza schladená fľaša. Poď sem, lebo ešte bude zohrievať. Dobre. Takže máme tu na fľašu. Zatiaľ tak nechaj. Toto som si požičal z domu, to je taký držiak na kojeneckú výživu, ktorý by mal udržať v správnej teplote. Ale vnútri máme teda fľašu, ktorá má správnu teplotu, ale inú. No a mám tu na takú špeciálnu mincu, ktorá, to nevidíte, ale poviem, ktorá je celá hladká z obidvoch strán. V skutočnosti to nie je úplne minca, to je taký žetónik do nejakých hracích atrakcií, ktorý sme kedysi dostali v Auparku a ešte som to nedovolil deťom minúť, práve z dôvodu týchto pokusov. No, čiže teraz to vyskúšame, hej. Vytiahneme fľašu. Tak. Vidí orosená jedenástka, ale prázdna. Položíme na to mincu. Ja vám potom vysvetlím, prečo dám tú vodu. A teraz poprosíme Karin, aby nám to začala ohrievať. To nie je ono, ale už to robilo 2x, 3, 4, 5, 6, neviem, či to počujete. 7, 8, 9, 10, 11. Tancuje. Ďakujem. Dobre, takže budem pokračovať vo vysvetlení. Vzduch sa teda ohrieva, rozpína. Hej. Tá minca nesmie len tak pustiť ten vzduch von. Hej? To znamená, že my tu musíme zabezpečiť, aby tam proste nebol priestor pre ten vzduch medzi mincou a fľašou, aby odchádzala von. To sa robí štandardne, samozrejme to isté chcete, aj keď tá fľaša pivová je plná a zatvorená. Hej, nechcete, aby vám odtiaľ nie len to pivo, ale ani teda ten pretlak odtiaľ fúčal von. Ale to sa zabezpečí tým, že tam dáte nejaké gumové tesnenie a silou to zavrete. Hej. Problém je ten, že my tu nemôžeme použiť príliš veľkú silu, lebo my tak ako môžeme tam dať 15-kilové závaže na tú mincu a týmto zavrieť, no ale potom sa mi v živote tá minca neotvorí. Hej. Mohol by som teda použiť nejaké veľmi jemné gumené tesnenie, hej, ktoré by to zatesnilo, ale tam je zase problém, že tieto jemné veci zvyknú byť dosť lepivé. Hej. To znamená, že pre tieto malé pretlaky a potlaky je typickým riešením používať kvapaliny. Hej. Používam vodu, lebo to je najjednoduchšie, nie je to nutné, hej, môžete používať nejakú inú kvapalinu, môžete používať nejaký jemný olej alebo niečo také, ale každopádne tam musí byť nejaká forma tesnenia, hej, napríklad ako iný príklad, ktorý ma napadol, že keď používate vývevy, hej, na niečo, čo proste vám vyťahuje vzduch, tak tam tiež proste na to tesnenie sa používajú rôzne oleje a nie nejaké gumené tesnenia a tak ďalej, lebo to proste nefunguje tak dobre, hej. Takže ako videli ste, ako experiment zbehol relatívne v pohode.
v pohode s tým, že tam použila tá voda a tá minca. Prečo som použil ten žetónik? Práve preto, že on je veľmi hladký z obidvoch strán, teda nekšie má perfektný rozmer, akurát sadne na tú fľašu. A má, je hladký z obidvoch strán, to znamená, že to tesnenie je jednoduché, lebo máte hladký povrch fľaše a máte hladký povrch mince, však 1 eurovka, 2 eurovka, tam už na tom priereze, ako má prierez tá fľaša, tam už majú proste všelijaké drápiky. Nehovorím, že sa to nedá, ako tá voda to dokáže utesniť, ale je to čosi komplikovanejšie a skôr to prestane fungovať, skôr sa vám tam proste pri tom nadskakovaní tá voda minie. Toto funguje aj desiatky krát, keď by sa veľmi chcelo. No a prečo som použil pivovú fľašu? Zvaklo, no. Lebo už neviem zohnať sklenené minerálky, ako úprimne povedané, neviem ako mimo Bratislavy, ale v Bratislave to už je dosť problematické. A prečo potrebujem sklenenú fľašu? No nemusí byť nutne sklenená, ale takáto plastová fľaša cinkla zasa. Takáto plastová fľaša mi je vcelku na figu preto, lebo než by sa doniesla z tej mrazničky, tak ona by sa dávno oteplila. Hej. Potrebujem niečo, čo si chvíľku vydrží, čo si chvíľku udrží tú teplotu a dalo by sa to riešiť ešte ako inak, niečím zachladením vnútri a tak ďalej. Ale to pivo, fľašo, to funguje perfektne. Dobre, čiže čo sa tam deje, to je relatívne jednoduché. Hej? A teraz otázka je, že čo budeme skúmať. Hej? V prvom rade, ešte stále nám to tu nacinká, ten unikajúci vzduch v prvom rade spôsobuje pohyb tej mince. A to je to, čo sa dá vidieť, hej? Ale musíte sa na to naozaj dávať, musíte na to naozaj dávať pozor. A sekundárne až tá pohybujúca sa minca spôsobí zvuk. To znamená, z môjho pohľadu zvuk je iba nejaký sekundárny dôsledok toho primárneho javu, ktorý tam skúmame. A najviac ešte veľmi komplikovaný, lebo to je nejaké cinkanie po tej fľaši. Takže úprimne povedané, zase za mňa osobne, ja ten zvuk nezaujíma. Hej? Zaujíma ma pohyb tej mince, kedy to cinka, ako to cinka, ako často to cinka a tak ďalej. Ako, pričom ten zvuk beriem iba ako prejav toho, že tam ten nejaký pohyb je. Hej. Takže nehovorím teda, že vôbec nemáte skúmať ten zvuk, ale poviem to tak, že pokiaľ oponent postaví celú svoju oponentúru na tom, že iba ste sa venovali pohybu a na zvuk ste sa vykašľali, tak asi si tým úplne moje sympatie nezíska. Hej. Čiže poďme sa pozerať na ten pohyb, aspoň z môjho pohľadu ako primárne. Čo sa vlastne deje, ako keby aký typ, čo sa tam deje s tou mincou, ako rýchlo to začne robiť, ako rýchlo za sebou to bude pokračovať, koľkokrát to nakoniec cinkne, než to skončí. Je. Inak tak medzi tým, neviem, asi to nepočujete, ja to počujem to tak, ako čas od času to cinkne, čiže teraz sa blížime, teraz to cinklo napríklad, teraz sa pomaly blížime k nejakej 20-ke zhruba. Hej, a tá fľaša ešte je taká studená, aby som povedal, že už to nie je zmrznuté. To už vidíte, že proste tam ten srieň, čo bol na tej fľaši, tak ten sa nám už stratil, ale ešte je studená. Hej, ešte teraz, keby som to mal piť, tak by som ešte povedal, že... No, už teraz by som povedal, že už tak akurát. Parametrizovať. Hej, zase na začiatku rozumné si to sparametrizovať. Máme objem v fľaše... myslím, vnútorný objem fľaše až po hrdlo, máme plochu hrdla, zasa vnútorný objem toho hrdla, lebo to je to, kde nám bude pôsobiť ten tlak. Máme nejaký materiál tej fľaše, je to sklo, je to plast, je to niečo iné, akú to má hmotnosť, akú to má iné vlastnosti a tak ďalej. Prípadne ešte dávam na zváženie, že či teda tam dať aj nejakú náplň donútra. Má to plusy, má to minusy, môžete sa s tým pohrať. Máme mincu, minca má svoju hmotnosť M, má nejaký povrch mince, ktorý by mal byť väčší ako povrch tej, ako prierez tej fľaše, inak nám spadne donútra. Potom máme nejakým spôsobom ten typ povrchu, to znamená, že či to je hladká minca, alebo nejaká vrúbkovaná a tak ďalej. A nejaká forma toho zatesnenia, či už zvolíte vodu, alebo nejaký iný typ zatesnenia, tak sa môžu sa niektoré parametre toho pohybu líšiť. Potom máme samozrejme tú štartovaciu teplotu fľaše, vyťahnete to z mrazničky, toto je taká veľmi jednoduchá chladnička s mrazničkou, ktorú máme u nás v kuchynke, hej, takže nepredpokladám, že to tam bolo extra zmrazené, mohlo to byť možno nejaký minus 10 stupňov, než to Karin doniesla cez pol kampusu. Hej. Ako zmrznuté to ešte bolo, ale pod minus 5 neverím, že to malo. Je to niečo, čo treba mať nejakým spôsobom pod kontrolou. No a samozrejme vstupuje do toho teplota okolia, to znamená, že aká je teplota tu na okolo, eventuálne, ako sme na začiatku ukazovali, keď to proste začne rukami zohrievať, tak potom nejaká tá teplota rúk, alebo tam už to môže byť ako výkon, ktorý tam dodávame tej fľaši a tak ďalej. Dobre, poďme sa pozrieť na nejaký ten
ten úplne ten najtriviálnejší prístup, ktorý môže byť, a to je rozpínanie plynu. Hej. To znamená, že pokiaľ riešim s plynom niečo, tak prvá vec, čo potrebujeme, stavová rovnica. Pokiaľ nepoznáte, tak to je vec, ktorú načím si doštudovať, lebo bez toho je ťažko. A stavová rovnica hovorí, že súčin tlaku plynu krát objemu plynu sa rovná NK, to sú nejaké konštanty, ktoré nás až tak bližšie nezaujímajú, a teplote plynu. To, čo je podstatné na tejto rovnici, že táto platí pre daný objem plynu stále, ako v kuse. To znamená, že ja ju môžem preonačiť, cinkli sme, môžem ju preonačiť tak, že dám PV lomeno T sa rovná konštanta. A viem potom povedať, že P krát V lomeno T pred sa rovná P krát V lomeno T po. A to je vlastne to, s čím budeme pracovať. No ale teraz tu máme aj tú výhodu, že kým sa budeme zaoberať len tým, že kým sa to, od momentu, kedy sa to začalo zohrievať, po moment, kedy prvýkrát cinkla tá minca, tak sa nám tam nemení ten objem. Hej? To znamená, že to Včko môžem tiež prihrať doprava k tým konštantám a dostanem tzv. Izochorický dej, keď platí, že podiel tlaku a teploty sa je konštantný. Hej? To znamená, keď rastie teplota, tak priamo úmerne tomu rastie aj tlak, až kým teda to nepretlačí. No a čo vieme povedať o tlaku? Predpokladáme, to veľmi rozumný predpoklad, predtým, že sme tú fľašu zavreli, že vnútri bol atmosférický tlak. Keby tam nebol vnútri atmosférický tlak, tak tam okamžite nejaký vzduch dotečie alebo prebytočný vytečie. To znamená, že na začiatku sme mali atmosférický tlak a v momente, keď nám tá minca otvára, tak budeme teraz predpokladať, zabudneme na nejaké tesnenia, na nejaké takéto veci, že ten tlak vnútri je zvýšený o maximálny tlak, ktorý vie vyrobiť tá minca, a to je ťažová sila pôsobiaca na mincu M krát G deleno plocha prierezu hrdla. Hej. To znamená, že vieme si zapísať tú stavovú rovnicu v takejto forme, že atmosférický tlak krát teplota v momente, keď uteká keď sa otvára tá minca, je atmosférický tlak plus mg lomeno s krát teplota na začiatku toho deja. To znamená, že vieme si spočítať, ako keby odhadnúť to jedno ťuknutie, a to, čo nás zaujíma, dobre, teda tu na to máme spočítané, že teplota po je teplota pred krát 1 plus nejaký kúsok. Hej. A to, čo teraz na čím sa zamyslieť, že koľko je ten kúsok, že okoľko, ako keby percentuálne 1 plus, koľko percent sa nám zvýšila tá teplota, hej, že či vôbec rozumne sa na to pozeráme. Hej. No, čiže urobíme, nazval som to nie skúšku správnosti, ale skúška rozumnosti. Je, že skúsme si tam teda dosadiť nejaké tie konštanty. Hej. Hmotnosť mince je 8 gramov, to som odvážil. Prierez, dal som polomer vnútorného prierezu 1 cm. Dosadil som do toho nejaké číslička, napchal som to donútra a vyšlo nám, že tento podiel je 0,3%. Hej. To znamená, že nie je to oveľa, hej, že stačí vlastne zmena teploty vnútri o 0,3% na to, aby tá minca nám vyfúkla von. A čo je pekné na tomto 0,3%, že keď to vynásobím tou teplotou pred, ktorá je čosi menej ako 300 kelvinov, ale keď to zhruba poviem, že 300 kelvinov krát 0,3% je veľmi zhruba 1 kelvin. Je to čosi menej ako 1 kelvin, ale je to veľmi zhruba 1 kelvin. To znamená, že pokiaľ rátam zahrievanie z minus 10 na 20 stupňov, vychádza to 25, teraz mi to vyšlo, keď som to v hlave počítal trošku viacej, ale vychádza to zhruba na úrovni niekoľko desiatok tých cinknutí. Hej. To znamená, že 25, 30, 40, niekde tam. Hej. Čiže tá skúška rozumnosti vyšla veľmi dobre, lebo to, čo sme videli, ja som sa momentálne dopočítal do nejakých 23 za celý ten čas, a už momentálne to vyzerá, že to už tinkať nebude, ešte je to trošku chladné, ale už asi príliš málo na to, aby sa to ešte otvorilo. To znamená, že ten ako prvý approach vyzerá, že robíme to celkom rozumne a asi teda ideme po dobrej ceste, ale na čím to trošku ako poriadnejšie spraviť. Prečo poriadnejšie? Lebo ja som tak implicitne pozametal pod koberec, že v momente, keď sa mi otvorí tá minca, tak sa mi tam ten tlak vyrovná. Hej? To znamená, že na chvíľku sa otvorí minca, vypučí všetok prebytočný vzduch a vnútri zostane atmosférický tlak. Hej. No, čiže otázka je, že či toto je naozaj tak, a tá odpoveď je, že ťažko povedať v prvom rade, lebo nie je jasné, že ako dlho trvá to otvorenie mince a teda koľko naozaj toho plynu tam vyfučí. Ale už práve z porovnania týchto výpočtov a toho experimentu, ktorú som tu urobil, vidíme, že asi v celku relevantná časť, lebo keby tam vyfúčala iba desatina alebo menej toho plynu, tak ten počet tých ťuknutí by mal byť na úrovni skôr stovák ako desiatok. A videli sme, že bol na úrovni desiatok. To znamená, že či
ten plyn vyfúči skoro všetok alebo polovica, to povedať nevieme, ale určite to nebude desatina alebo stotina. No ale vieme povedať jednu vec, že určite to nebude všetok ten plyn. A prečo to nebude určite všetok ten plyn? Lebo čo sa deje s plynom, keď rýchlo niekde vyfúči? Prosím? Ochladí sa. Prečo? To je také ťažko povedať, lebo áno, samozrejme, oni v škole učia vás dobre, že keď sa plyn rozpína, tak sa ochladzuje. Hej? Ale to nevždy platí. Keby ste teraz zobrali vákuum, proste išli by ste do vesmíru s bombičkou vzduchu a teraz by ste otvorili tú bombičku, ten plyn by sa neochladil, ten by vyfúčal preč a neochladil by sa. Za istý okolnosti by sa dokonca mohol aj zohriať. Ale vo všeobecnosti samozrejme platí, že ten plyn sa ochladí preto, lebo on vytláča nejaký iný plyn, ale to je podstatné, aby pracoval proti niekomu. Že keď proste akože vyfúči nejaký plyn, keď pracuje proti nejakému inému plynu, vytláča ho preč, tak proste minie energiu na tú prácu a tým sa ochladí. No a existuje... Toto sú veci, ktoré sú pomalé, hej, kým to zohrievam, ale keď sa otvorí tá minca, to je veľmi rýchly dej. A pri rýchlom deji sa deje to, že ten plyn, alebo teda veríme tomu, že sa deje to, že ten plyn si nestíha vymieňať energiu s tým okolím. Hej. Za tú chvíľku, keď sa tá minca otvorí, tak ten plyn nebude stíhať si čerpať tú energiu z tej fľaše. Čiže tam je pretlak, otvorím mincu, plyn fučí von, pracuje proti atmosférickému tlaku, to znamená, že sa ochladzuje a nestíha v tom danom okamžiku si nabrať to teplo z tej fľaše až do momentu, kedy sa tá minca zavrie. Hej. Potom za pol sekundy, za sekundu sa zasa zohrie ten plyn, ale v momente, kým je tá minca otvorená, tak to nestihne. Hej. Takže vieme urobiť takúto úvahu, že povedať, že ten plyn v momente, keď vyfukuje, teraz nerobím fázu zohrievania, ale frázu vyfukovania, podlieha tzv. Adiabatickej expanzii. To je veľmi rýchla expanzia plynu, pri ktorej ten plyn si nestíha vymieňať energiu z okolím. Potom sa pre ten plyn okrem stavovej rovnice dá napísať aj zákon zachovania energie lokálne pre každý kúsok toho plynu. A z tohoto zákona zachovania energie vám vyjde takáto čarovná rovnica, že PV umocnené na kappa je konštantné. Čo mňa vždycky ako fascinoval z toho pohľadu, že to je taká rovnica, ktorá má také veľmi zvláštne rozmery, hej, že ako meter na kappa, na 3 kappa alebo niečo také. Ale každopádne to platí a potom samozrejme tá kappa je nejaká konštanta, ktorá je iná pre každý plyn, ale nie je nejako brutálne iná. A pre vzduch je zhruba na úrovni 7 petín. Súvisí to s tým, že väčšina molekúl vo vzduchu sú dvojatomové molekuly. Pre trojatomový plyn, proste pre H2O by to už bolo viacej, to bolo 8 petín, to znamená, pre ten vzduch je to trošinku viacej ako 7 petín, jednoatomové molekuly sa tam skoro nevyskytujú, ale pre všetky možné výpočty, ktoré vy potrebujete, sa dá pracovať so 7 petinami. Stále platí stavová rovnica platí vždy, to znamená, máme momentálne dve rovnice a pomocou týchto dvoch rovníc vieme povedať to, že pokiaľ predpokladáme, že tá minca sa zavrie v momente, keď ten vzduch dosiahne atmosférický tlak, tá teplota v momente zatvorenia tej mince bude nižšia ako teplota fľaše. To je teplota, ktorú vieme spočítať, ale ten vzduch sa zasa veľmi rýchlo ohreje od tej fľaše. Hej? Ale ten výsledok bude taký, že keď skombinujeme tieto dve veci, tak my dostaneme, už to vyzerá škaredo, že? My dostaneme, že tá teplota tesne potom, ako sa zavrela tá minca, nebude teplota predtým minus mg lomeno p atmosférické s, ako bolo predtým, ale bude tu nejaký korekčný koeficient, kappa minus 1 lomeno kappa. Hej? Čiže tá teplota sa nám zníži o trochu menej, ako sme očakávali, čiže už táto korekcia nám hovorí, že áno, tých ťuknutí by tam malo byť viacej, ako sme pôvodne predpokladali, lebo zjavne nevyfúči všetok vzduch, ako aj keď všetko trenie a tak ďalej zanedbám, ten vzduch nestihne vyfúčať, lebo proste tá adiabatická expanzia ho zohrieva. No a keď to teda dopočítame dokonca, tak zistíme, že ten úbytok toho tlaku vnútri sú dve sedminy, alebo teda ten rozdiel toho tlaku je 2 sedminy mg lomeno s, čiže zhruba korekcia na úrovni 2 sedmín tam ako nejakým spôsobom je prítomná. 2 sedminy nie je až tak málo, hej, lebo 2 osminy to by bolo 25%, čiže 2 sedminy to je niekde blízko k 30%, to už je celkom slušná korekcia, ktorú rozhodne treba brať do úvahy. Hej. Takže toto bol taký, by som povedal, že druhý korekčný approach a z môjho pohľadu
všetky ďalšie approache, čo sa týka plynu, už sú pekelne zložité. Pretože reálne tam počítať nejaké prefukovanie cez tú dierku, ktorú nevieme, aká veľká je, ako dlho tam vydrží a tak ďalej. To sa mi zdá strašne zložité. Čiže čo sa týka plynu, podľa mňa akože potiaľ to ísť môžeš, ale ďalej už nie. Jednoducho toto, potiaľ to je to jednoduché a odtiaľ to ďalej, ja to vnímam ako veľmi zložité. Takže ja som sa tam aj zastavil a nevidím tam nejakú jasnú cestu, že by som vám povedal, že ďalším krokom je toto. Ak nájdete, super. Tesnenie hrdla. Bavili sme sa o tom, utesnenie voči vzduchu je vo všeobecnosti veľmi komplikované, hlavne pokiaľ tie rozdiely tlakov sú malinké, lebo to je malinký rozdiel tlaku, a nechcete pustiť nič z toho plynu, lebo keď vám tam bude malinkou dierkou unikať trochu toho plynu, tak ste stratení. Ako, ja si pamätám, ako som kedysi proste otcovi pomáhal robiť nejakú studňu, kde sa čerpala nejaká voda, a tam bol teda ten problém, že sme boli v podtlaku, to znamená, že sme potrebovali, nechceli sme, nebol problém, že by vám striekala voda z hadice, alebo problém, že keď motor čerpal cez tú hadicu, tak proste keď čerpal vzduch, tak nešla voda. A to proste, to neexistovalo utesniť bežnými tesňami, ktoré boli na vodu a ktoré bez problémov fungovali, tak jednoducho ten vzduch si tam vždy našiel cestu okolo tých tesnení. Ja mám skúsenosti s tým, že čo nespraví kvapalina alebo olej, tak to na vzduch je veľmi ťažké spraviť, ako respektive musíte mať veľmi silné sily. Takže odporúčam použiť nejakú kvapalinu na tesnenie. Voda je fajn z môjho pohľadu, môžete skúsiť aj niečo iné, neskúšal som aj ako. Ale samozrejme, pokiaľ tam máte vodu, tak máte ten problém, že tá voda teda tam je obliata okolo tej mince, a na to, aby ste vy otvorili tú mincu, tak potrebujete roztrhnúť tú bariéru tej vody. Inak povedané, potrebujete vytvoriť nejaké plochy kapilárne tej vody. A to stojí nejakú energiu. Hej. No a skúsil som teraz tak zhruba spočítať, že nakoľko nás bude brzdiť tá kapilarita tej vody. Ako som to spočítal? Urobil som to tak, že som si povedal, že koľko energie treba na zdvihnutie celej mince o 1 mm. Hej, prečo 1 mm? Lebo keď som sa na to tak pozeral, tak sa mi zdalo, že zhruba o ten 1 mm to chodí. To zodpovedá zdvihnutiu celej mince o 0,5 mm, ale robím teraz rádové odhady. Čiže zdvihnutie celej mince o 1 mm je fajn. A dospel som k tomu, teda tá delta E je mgh, dosadil som nejaké čísielka, vyšlo mi zhruba 8×10⁵ joulov. Ospravedlňujem sa, nie sú tam jednotky, mali by byť samozrejme. No a potom som skúsil spočítať, že koľko energie by som potreboval, keby som potreboval celú tú mincu odtrhnúť do toho. To znamená vyrobiť toľko kapilárnych plôch, ktorý zodpovedá celému objemu toho hrdla. To je dosť premrštené. Čiže to je dve plochy na minci aj na fľaše, krát 2πr, krát delta r, krát sigma, to je kapilárna konštanta vody, 73×10⁻³ joule na meter štvorcový. Dostanem 8×10⁻⁶, čiže zhruba 10 krát menej. 10% nie je veľa, ale nie je úplne zanedbateľné. Ale realita je taká, že keď sa na to pozriete detailnejšie, tak zistíte, že samozrejme tá minca nebude tancovať celá, ona sa tak bude nahýňať, pretože nikdy sa ale nepodarí mať to ťažisko mince presne v strede toho prierezu. No a reálne ten otvorček, ktorý sa vám tam urobí, má možno 1×2 mm alebo niečo také. Čiže reálne tej kapilarity tu bude treba zhruba tak 10 krát menej, čiže ten vplyv tej kapilarity bude odhadom niekde na úrovni 1-2-3%. A to už je niečo, čo sa dá pozametať pod koberec. Ako jednotky percent to je niečo, čo pri tých presnostiach, ako to budeme robiť, nebude mať žiaden vplyv. A pokiaľ by ste veľmi chceli, tak môžete skúsiť použiť nejakú kvapalinu s nižším povrchovým nápetím, napríklad lieh sa mi zdá ako celkom dobrá vec, hej, nejaký denaturák alebo niečo také. Čiže potiaľ to by som povedal, že potiaľ to vidím riešenie také, že plyny, utesnenie a tak ďalej. A teraz príde tá zaujímavá a tá ťažká časť tejto úlohy a tá je, že dobre, ako sa bude meniť tá teplota v tej fľaši. Lebo to je to, čo nás zaujíma, pokiaľ sa chceme rozprávať o tom, že akou frekvenciou bude tancovať tá minca. Dobre, jedno cvaknutie sme mali, zhruba sme spočítali, že keď to budem dorobiť dokonca, koľkokrát to bude. Ale teraz, keď príde Karina, chytí to rukami, alebo nepríde a bude to iba takto nastáť, že koľko bude trvať, než to znova cinkne. Na to potrebujem riešiť prechod tepla cez prekážku. A odpoveď na to je, že to je proste veľmi nepríjemné a komplikované už aj v prvých priblíženiach. Ako to zhruba funguje? Zhruba to funguje tak, že vy máte niekde vonku nejakú teplotu a vnútri nejakú inú teplotu.
A ako všetci vieme, alebo teda ako vieme, vzduch je v zásade veľmi dobrý teplotný izolant. Hej? Prečo sa robia izolujúce dosky, sklenená vata, čo je v podstate nejaký porezný materiál, alebo polystyren, čo je porezný materiál a tak ďalej? Lebo vzduch perfektne izoluje. Prečo vzduch izoluje? Lebo tam je málo tých molekúl, je tam málo tej masy a jednoducho cez ňu, keď sa majú odovzdávať, keď sa má odovzdať tá energia, tak to ide pomaly a zle. Problém je ten, že vzduch je dobrý izolant iba keď sa nehýbe. V momente, keď sa začne hýbať, tak jednoducho celý ten teplý vzduch sa presunie niekam, studený vzduch sa presunie inám a už teda tá izolácia nefunguje. Čiže to v zásade, ako to funguje na vzduchu, je tak, že máte všade nejakú teplotu, až kým sa priblížite tesne k tej prekážke a tesne pri tej prekážke teraz máte ako jasný posun tej teploty, drop, čo sú ako jednotky stupňov, niekedy je viacej, aj 5-6 stupňov to môže byť. A toto je vec, ktorá sa udáva nejakou konštantou alfa. A o tej konštante nenájdete nič. A nenájdete o nej v tabulkách nič preto, lebo to nie je konštanta v skutočnosti. To je proste nejaký parameter, ktorý ale proste závisí od jednak od strašne veľa vecí, od toho, aký je teplotný rozdiel, od toho, aký je drsný ten povrch, od toho, že aký je vlhký ten vzduch, ale závisí napríklad aj od toho, že čo sa dialo. Hej, vy môžete mať veľmi veľký teplotný drop, hej, tam, že tam sa to proste zastabilizuje, máte 5-6 stupňov a potom vy prejdete okolo, rozvírite tam ten vzduch, nabehne tam nejaké prúdenie a ten drop, ten vám zmizne, hej, zostane tam jeden stupeň a zmizne tam na ďalšie 3 hodiny, lebo ten vzduch si pamätá, že prúdil a zostane tam prúdiť. To znamená, že toto je vec, ktorá sa, z môjho pohľadu, ja neviem, nenašiel som spôsob, ako toto nejakým spôsobom dobre riešiť tuná a keď niečo neviete vo fyzike riešiť, tak to zanedbáte. Hej. To znamená, že jediné, čo ja s tým momentálne viem urobiť, že si poviem, že dobre, ja viem, že tie alfy tam sú a myslím na to, že tam sú, ale jednoducho neviem s nimi nič spraviť a poviem si, no dobre, no tak budem robiť na úrovni teplotných rozdielov desiatky stupňov, tak tie jednotky stupňov sa tam niekde hádam pozametajú. Čo je dobre na tých alfách je, že oni v zásade s väčšími rozdielmi teplot sa zmenšujú. Hej, že keď je väčší rozdiel teplot, tak tam je väčšie prúdenie toho vzduchu a to vám potláča vplyv tých alf. Takže úplne až také drsné to hlavne na začiatku možno nemusí byť. No, čo je lepšia správa je, že v tom skle alebo v tej prekážke, tam už o tom niečo vieme povedať, tam predpokladáme, že pokiaľ je to teda ustálené prúdenie, tak tam je nejaký lineárny regres tej teploty cez nejakú konštantu. Hej, že tam sa proste dá nejakým spôsobom povedať, že tam je nejaká konštanta teplotnej vodivosti alfa a vieme povedať, že výkon, ktorý prechádza z jednej strany na druhú, je plocha krát rozdiel teplot krát lambda lomeno hrúbka. Hej? A ešte to sklo má dokonca taký veľmi pekný ten parameter, že tá lambda má 1 W na meter a Kelvin. Nie? No, úplne, úplne super. Tak môžeme s tým skúsiť niečo spočítať. A môžeme s tým skúsiť niečo spočítať v takom približení, že si povieme, že tak toto alfa zvonka pozametáme tým, že to zohrievame rukami a to alfa vnútri pozametáme tým, že to zanedbáme. Čo urobíme nejaký prvý odhad a teraz ten prvý odhad je, že ustálený tok. Vnútri je minus 20, vonku je 20. Povieme si, hmotnosť fľaše 295 gramov, hodil som na kuchynskú váhu, toľko mi ukázala. Hrúbka skla 4 mm, to je trochu problém, lebo to sa ťažko odhaduje, ale nejak som to vycúcal z prsta. Tepelná kapacita je 700 joulov na kilograma Kelvin, to som niekde našiel v tabulkách, tie sklá sa hodne líšia, toto je nejaké čadené sklo, môžeme tam lietať 20% hore dole. Z toho som spočítal teplotnú kapacitu fľaše zhruba 200 joulov použitím tých 300 gramov. Tu na hustota skla 2600 kg na meter kubický, toto je relatívne vec, ktorá až tak nelieta. Celková plocha fľaše 0,02 metra štvorcového, urobil som nejaký odhad, ktorý zrejme bude celkom dosť nepresný. Rozdiel teplot 40 kelvinov, to je dosť vysoký, minus 20 na 20, ale skúsme to odhadnúť. Dosadíme do vzorcov a zistíme, že ten výkon, ktorý by tam mal byť, je 200 W. 200 W je strašne veľa, ono sa to akože z pohľadu nejakých aut a tak ďalej, to sa nezdá, ale 200 W z pohľadu človeka je hrozne veľa, keby ste chceli akože naozaj, keby tu niekto stál a 200 W z rúk by dával, tak to by mu veľmi rýchlo tie ruky odmrzli. Takže je to veľa, ale rádovo to sedí, akože 20 by bola zase málo. No a hlavne, čo z toho vyplýva, že tá rýchlosť ohrievania by bola dT lomeno dT by bola 1 Kelvin za sekundu zhruba. A to je strašne veľa, lebo to sme videli, že za 40 sekúnd sa nám tá fľaša neohreje na izbovú teplotu. Čiže tento prvotný model, že jednoducho všetko to teplo ide až na koniec fľaše, sa neukázal ako dobrý. Tak musíme urobiť druhý model. A druhý model urobíme tak, že si predstavím, že tá fľaša ide po vrstvách. Hej? To znamená, že tá fľaša má nejakú svoju hrúbku a rozsekám si ju na také tenulinké vrstvy. A teraz to, čo viem povedať, že nejaký výkon, ktorý vošiel do nejakej vrstvy tej fľaše, sa z časti
Teda akože toto je ten výkon, ktorý prechádzal, ale časť toho výkonu sa minula na zohriatie tej vrstvy tej fľaše a zvyšok toho výkonu prešiel ďalej. Hej? Čo vlastne predtým som ako keby rátal také niečo, že zohrievam nejakú imaginárnu vec vnútri tej fľaše a tú fľašu som použil len ako teda na prestup toho tepla. A teraz to už robím poriadne, lebo hovorím, ja zohrievam tú fľašu. Lebo ja reálne zohrievam tú fľašu, ten vzduch vnútri má mizernú teplotnú kapacitu, ten vzduch bude mať teplotu vnútraška tej fľaše. Čiže vlastne mám tu na dve rovnice, v obidvoch rovniciach sa mi vyskytuje nejaký výkon, plocha, lambda a teplota, ale pozor, ten výkon je závislý od toho, kde vnútri som v tej fľaši, proste zvonka vteká nejaký výkon a vnútri sa zastaví, on sa nejakým spôsobom distribuje cez hrúbku tej fľaše a takisto teplota tej fľaše závisí od tej hrúbky. Ale to je pochopiteľné, tá teplota fľaša zvonka bude teplejšia ako fľaša vnútra. Čiže napíšem si tieto dve rovnice. No a teraz samozrejme výkon je niečo, čo tam nechcem mať. Teraz pozor, teraz už akože som na úrovni diferenciálnych rovníc, to znamená, že pre tých, ktorým sa s tým nekamarátia, môžem si tu na, môžem miesto tých D-čok so písať také tie delta, hej. To znamená, že výkon je nejakým spôsobom úmerný zmene teploty na hrúbku. No ale každopádne teraz tí, čo sa kamaráťa s diferenciálnymi rovnicami, vedia, že ja môžem túto rovnicu takzvane zdiferencovať. To znamená, že viem, S a lambda sú konštantné, to znamená, že zderivujem ľavú aj pravú stranu a dostanem aj tu na dp lomeno dh. Tu už mám dt lomeno dh, to znamená, že dostanem tú druhú deriváciu d na druhú t lomeno dh. Dosadím to sem a dostávam, to S sa mi vyhodí, to je fajn, lebo to je niečo, čo by tam nemalo byť, že lambda krát druhá derivácia teploty podľa hĺbky je derivácia teploty podľa času krát rho krát c, kde c je nejaká teplotná konštanta. No a to je nejaká diferenciálna rovnica, ktorá by sa mohla dať riešiť. Hej? Každá diferenciálna rovnica, dobre, čo je diferenciálna rovnica? Diferenciálna rovnica je rovnica, z ktorých výsledok nie je nejaké x alebo niečo také, ale celá funkcia. Hej? To znamená, že my hľadáme funkciu teploty v závislosti od polohy a času. A čo viem povedať, tzv. Okrajové podmienky? Viem povedať, že na začiatku tá teplota všade bola T0, tá fľaša bola vychladená. A zároveň viem povedať, že ruky toho, čo to budú zohrievať, budú stále dostatočne teplé, alebo si to zadefinujem. Čiže v ľubovoľnom čase na začiatku tá teplota bola T1. Je to sú tzv. Okrajové, toto je okrajová podmienka, toto je počiatočná podmienka. A riešim túto rovnicu. Hej? No a teraz ja som to tak nakreslil, ako by to mohlo vyzerať. Na začiatku to vyzerá, že tu mám, to malo byť T1, a všade inde mám T0 a postupne by sa mi to malo nejakým spôsobom tá teplota vyrovnávať. Samozrejme, na začiatku sa bude hlavne ohrievať vnútrajšok tej fľaše a potom vonkajšok tej fľaše a postupne to bude prechádzať až dovnútra. Hej? A to, čo ma zaujíma, je to T in a to bude teda T, to bude T v nejakom čase a na kraji, hej, maximálnom háčku. Hej. Toto je vec, ktorá sa dá akože dať do počítača a nechať to vyriešiť, nie je to nejako komplikované, už som sa nedostal k tomu, aby som to riešil, takže vám ani neviem povedať, že či to dá rozumný výsledok, ale očakával som, že už keď ten prvý odhad bol síce zlý, ale nie úplne zlý, tak tento druhý odhad by mohol byť možno celkom dobrý a mohlo by to pomôcť. Hej. Takže, teda čo s úlohou? Samozrejme, prvá vec, urobiť nejakú sadu experimentov, hej, to znamená povedať, dobre, tuto mi to funguje, tuto mi to nefunguje, aká je minimálna, alebo teda maximálna teplota, pri ktorej mi to začne poskakovať, s akými mincami to funguje a s akými nie. A nejakým spôsobom kvalitatívne pozorovať závislosti od základných parametrov. Napríklad, že keď tá hmotnosť mince bude väčšia, tak by tá frekvencia sa mala predlžovať a počet by sa mal zmenšovať. Hej. Malo by tam byť proste nejakým spôsobom to súvisieť aj s tým prierezom hrdla, lebo keď bude väčší prierez hrdla, tak skôr otvorí tú mincu. A malo by tam byť nejaká závislosť od toho vychladenia fľaše. Hej. To znamená, že keď to viacej vychladíte, tak by to malo dlhšie skákať. No vo vyššom levele si viem predstaviť, že začnete merať teplotu a tlak vo vnútri fľaše, aby ste teda nejakým spôsobom ukázali, že tie výpočty vám sedia, že teda tá fľaša sa otvára vtedy, keď sa má otvárať a ako sa tam hmíria tie teploty. Ako to urobiť? No do takéhoto skla nie je úplne až tak príjemné vrta, takže asi by som v tom prípade išiel k nejakým plastovým fľašiam, kde by som teda dal nejaké veci, ktoré budú udržovať tú teplotu. No a prípadne sa pobaviť ešte teraz inými parametrami od toho, že aká je tesniaca kvapalina. Vy tú fľašu môžete dať do teplej vody, vy môžete strčiť do 30 stupňovej vody, nepotrebujete na to ruky a tam vám to celkom dobre potom definuje tú vonkajšiu teplotu.
A viem si predstaviť, že jednoducho časť tej fľaše tam naplníte nejakým ľadom alebo niečím takým, alebo proste niečím, čo vám nezmrzne v tej mrazničke, nejakým olejom a budete proste tam zvyšovať tú tepelnú kapacitu. No a potom minimálne sa tak akože skúsiť ísť tým smerom, že dobre, koľkokrát mi to klepne, hej, že či to bude skôr 20 alebo 50. No a keď už chcete byť naozaj šikovný, tak potom treba ísť do toho prúdenia tepla, hej, a dostať sa k tomu frekvenciu klepkania, hej, že keď to dáte do 10, 20, 30 stupňovej vody, s akou frekvenciou vám to bude klepkať a či vám to sedí. Dá sa sústrediť na pohyb tej mince a vznik toho otvoru tej kvapaliny, zjavne sa to bude otvárať na bok, ale dá sa pozrieť na to, ako sa tam bude otvárať tá kapilarita a tak ďalej. To je úplne iný problém, ktorý som neriešil, ale viem si predstaviť, že sa na to niekto pozrie. No a potom samozrejme ten zvuk, ktorý mne sa stále zdá nie veľmi zaujímavý. Jediné, čo ma napadlo v súvislosti s tým zvukom, je, že či sa to nejakým spôsobom bude meniť v závislosti v priebehu toho deja. Tá odpoveď je, že možno, že aj áno, lebo sa tam bude meniť teplota vnútri tej fľaši a tým pádom proste tá rezonančná frekvencia sa môže trochu meniť. Ale či nejako relevantne a či tam niečo uvidíte na tých frekvenčných analýzach toho cinknutia, o tom presvedčený príliš nie som. Dobre, všetko z mojej strany k tejto úlohe, takže nech sa páči otázky. A keď nie sú, tak sa posunieme už na poslednú úlohu, ku ktorej naozaj nemám veľa. Takže to bude rýchlovka.